Ahojte, v dnešnom blogu vám ukážem, ako si môžete objednať svoju vlastnú webovú stránku. V prvom rade je potrebné si do vyhľadávača zadať nasledovnú adresu. A to je sk.ganodermacenter.eu. Ešte raz opakujem, sk.ganodermacenter.eu. Zobrazí sa nám takáto hnedá plocha, kde si zadáte svoje užívateľské meno, zadáte si svoje heslo a následne sa prihlásite. Vstúpite do svojej online kancelárie, kde sa pozriete na ľavú časť obrazovky. Tu sa nachádzajú kategórie s rôznymi názvami. Prvou kategóriou je najdôležitejšie, zrolujeme nižšie, druhou kategóriou sú výrobky, zrolujeme nižšie a tretiou kategóriou je online tvorba siete. Tu sa zastavíme. Zopakujem ešte raz, vstúpite do svojej online kancelárie, pozriete sa na ľavú časť obrazovky, kde sa nachádzajú kategórie s rôznymi názvami. Prvou kategóriou je najdôležitejšie, zrolujeme nižšie, druhou kategóriou sú výrobky, zrolujeme nižšie a tretiou kategóriou je online tvorba siete. Hneď prvá možnosť tejto kategórii je objednávka web stránky. Práve to je to, čo nás teraz zaujíma, klikneme na to. Načíta sa nám takáto plocha. Vidíme tu svoje osobné údaje, ktoré odporúčam skontrolovať. Môže sa stať, že došlo k nejakému preklepu. Ak by ste takýto preklep našli, kontaktujte sponzora alebo rovno sa obráťte na kanceláriu a požiadajte o nápravu. No a toto je tá asi najťažšia časť v celom tom procese objednávania, lebo tu je potrebné zapojiť svoju fantáziu a vymyslieť si názov svojej stránky. Pokiaľ sa vám tento názov podarí už vymyslieť, napríklad dáme, že káva zdravia, presne do tohto okienka, do tejto plochy si tento názov napíšete, ale pozor, tu upozorním na to, čo tu vidíte červeným písmom už napísané, že www prehliadač netreba udať. To znamená, že do tohto okienka píšete čisto len názov vašej stránky. Čiže www sa sem nepíše, je to už prednastavené. V druhom okienku si vyberete koncovku, že chceme si objednať v slovenskom jazyku, takže tu máme na výber z troch možností, a to je ganodermakava.sk, dxnslovakia.sk a dxnkava.sk. Napríklad si vyberiem túto najkratšiu koncovku, skontrolujem si názov, či je správne napísaný, káva zdravia, to je v poriadku, koncovka OK a posledný krok je, že kliknem na poslať. Následne dajte si zaktualizovať stránku, to je také odporúčanie, a potom zrolujte úplne dole. Posledná kategória, ktorú ste doteraz mali, je údržba informácie, ale práve pod touto kategóriou, ak všetko prebehlo v poriadku, sa zobrazí nová s názvom vašej stránky. V mojom prípade ten názov je káva a tak ďalej, ale tu by ste, alebo vy tu budete vidieť práve názov svojej stránky. Takže toto je veľmi jednoduchý postup, trvá len niekoľko minút a následne môžete začať svoje online podnikanie. A ak budete mať otázky, kľudne mi napíšte do komentára, veľmi rád vám ich zodpoviem.